Tak, toto je zubáčik. Zubáčik. Počkáme hneď. Na ven domáši, Zatoka Dobra. Pán Mesaroš. Áno, všetci upravím frizúru. No nie. Áno. Nedostane, čo? Hadička. Dobre, však najprv. Mala by vyskúšať. Vyskúšame, no jasne, keď nie, tak nosíme. Ale nie, tak ešte zídem dole. Myslíš? Pravda. Tu. Ešte mám rezervu. Ešte máš rezervu? Určite, že. Teraz nechceme, no, robí ešte minimálne, No, natiahni to. nechcem to, no, Tam. ešte meter, prosím ťa. Áno. Aby sme ich Nepotolkali. nepobili, hej, jasne. Áno. Áno, zubáčik. Ven do vaša. Pán Mesaroš. To je stredisko. Hello. Stredisko. Ktoré? Stredisko, my sme ako nové, akože Zúgov SRO. Áno, aj tak. Hej, Skade to je od vás, hej? áno, samozrejme. Áno. Dobre, výborne. Áno. Koľko kusov to, pane? Tak, okolo 30 000 kusov. Okolo 30 kus. 25 na to má áno. 30 000 máte. Dĺžka? 9 9 až 10 cm. Tak. Áno. No, Tu aj väčšie, no ale tak priemer to je. tu sa otož. Toto sú vranovskí rybári? Áno. Dozor. A ten mladý še neholí, ale už pije. Páni Bože. Budeš zavesený v televízii. Áno. To je Zatoka Dobra. Zatoka Dobra. Dobre, prišlo? Jak? To je Ja máte tatáča. Zatoka Dobra. Áno, ja za to dobré. Áno. Na toto zarybne nebáš. Nie. To Ja, je to. Mari, to je to. jedno za čo som povedal, že nie. Ale nie, on chodí sa do nás vypytovať.